Máme doplňujúcu pomôcku ku predošlej pomôcke, ako sa čísluje chrup. Táto pomôcka nám pomôže vysvetliť deťom, ako sa čísluje mliečny chrup u detí. Vidia tu deti, že koľko je tu zubov, môžeme si ich spolu spočítať, že je ich 20. Presne toľko máme zubov v mliečnom chrupe, koľko máme prstov na svojom tele. Čiže 5 a do toho ešte zarátame nôžky, prštiky na nôžkach. Okrem toho si vysvetlíme, že toto je pravá strana, tu máme ľavé zuby a opäť tu máme takúto čiaru, ktorá nám to nádherne rozdeľuje tie zuby na horné, dolné, pravé a ľavé. Ale už tu nedávame číslovanie na kvadranty 1, 2, 3 a 4, ale aby bolo jasné, že sú to mliečne zuby, tak máme číslovanie 5, 6, 7 a 8. Čiže máme 5. kvadrant, 6., 7. a 8. Máme tu rovnaký mechanizmus, že si vyberieme žetón, môžeme si ho položiť niekde na stôl, deti si môžu tie jednotlivé žetóny zamiešať a potom zase si ich počítajú, kam patria. Čiže ak je to zub 8, 5, nájdeme si kvadrant osmičkový a pekne si odráta 1, 2, 3, 4, 5. Čiže zub 8, 5 patrí do 8. kvadrantu a je 5. v poradí. Ak máme napríklad žetón, kde je napísané 8, 4, tak máme zase 8. kvadrant, 1, 2, 3, 4. Takže je to štvorka vpravo dole. A zase následne si dieťa vie odrátať, že napríklad 55 alebo zub 5, 5 dávame do 5. kvadrantu 1, 2, 3, 4, 5. Zuby sú jemne výrazné na hmat, môžu si ich deti pohmatať, pohľadkať a cítia, že sú zuby trojkoreňové, jednokoreňové, dvojkoreňové a že mliečne zuby majú koreňový systém, nemôžeme povedať, že zuby v mliečnom chrupe nemajú korene a dokonca sú oveľa širšie, ako sú na trvalých zuboch a môžeme deťom vysvetliť, lebo pod nich sa musí vojsť zárodok nového zuba. Okrem iného, túto pomôcku môžeme použiť napríklad aj na to, že zuby jednotky sú rezáky, dvojky sú rezáky, trojky sú očné zuby, štvorky sú s peťkami stoličky, lebo už imitujú tvar ako stoličky.